akej postave sa divákom ukážete v seriáli? Môžem povedať, že som majiteľka kozmetického salónu a matka, manželka, matka, syna a zamotaná istým spôsobom do vraždy, ktorá sa udeje v tej časti. Je náročné sa vžiť do takejto úlohy, ktorá je istým spôsobom emočne vypätá určite? No, tak neviem, no na to sme tie školy študovali, aby sme to nejako akože vedeli a asi je dôležité, že vždycky pre nás, že, alebo teda pre mňa, že ako je to napísané. A keď je to napísané dobre, tak vlastne ten text vás tak vedie, že sa venujete proste tomu obsahu a nemusíte sa nejak akože zaoberať nejakým vžívaním do postavy. Na nakrúcaní sa stretáte s Táňou Pauhofovou, Kamilom Mikulčíkom, ako sa vám spolu hrá? No, veľmi som sa potešila, že sa s nimi stretnem, lebo s oboma som sa dlho nevidela a tým pádom som s nimi hrá veľmi dobre, som bola rada, že sme sa počase stretli. Seriál je z takého policajného prostredia. Akú máte skúsenosť s policajtami? S policajtami? No, asi tu najvýraznejšiu, že som hrala policajtku a doteraz ma ľudia si s touto mojou postavou nejako akoby stotožňujú alebo si na to pamätajú, takže pre mnohých som stále policajtka.